čo bol vysoký favorit tohto zápasu. Prvá tretina, chlapci ešte mali troška taký, by som mal veľký rešpekt. Dostali sme 3 góly. Zamerali sme sa po prvej tretine, my si niečo povedali, zamerali sa viac na to stredné pásmo, kde nám to bolo veľké problémy. Chlapci bojovali, pochválil by som Orčíka, ktorý chytil ešte do šance supera. Troška nás mrzí, aj keď nič nerieši, ten 5. gól bol pre nás. Tak, Šanon. Tak výsledkovo sme to zvládli, ten zápas dneska. Hlavne po tom zápase s Topolčanom, ktorý sme nezadali gól. Ja si sme chceli vyhrať. Jak kolega hovorí, boli sme favoritom, čiže výsledkovo v poriadku, ale herne nie, lebo kopa situácií tam bola takých, čo sme mohli riešiť inač, ale nakoniec ten výsledok sa ráta a máme 3 body, sme spokojní. Ale zase musím pochváliť Martin, mladý hráčov. Hrali disciplinovanie, hrali systémovo, robili nám problémy, hrali na strednom pásme, sa nevedeli presadiť, ale nakoniec tie goly, ktoré sme dali, boli z toho, že sme vyvíjali vysoký tlak v útočnom pásme a jednoducho tie šance, ktoré sme mali, sme premenili. Mohli tam byť ďalšie góly, ale nie všetko vyjde a ja si myslím, že 5-0 je pre nás dobrý výsledok.